Náhodou vyšlo celkom dobre, lebo pán Kotleba, pán Dzurinda a pán Šimon majú diametrálne odlišný pohľad na pomoc Ukrajine. Pán Dzurinda, mnohí občania majú pocit, že sa Ukrajine pomáha už príliš, že treba pomáhať slovenským občanom. Tak skúste pánovi Kotlebovi, ktorý je určite predstaviteľom tohto názoru, vysvetliť, prečo je to dobrý nápad. Je to dobrý nápad preto, lebo je dobre, keď máte stabilného suseda. Nikto normálny sa nezmierí s tým, keď mu silnejší ukradne tretinu role. Podporujeme Ukrajinu aj preto, aby sme neskôr prispeli k jej obnove. Sme jediní, ktorí máme pripravený plán obnovy Ukrajine a chceme vymenovať splnomocnenca Slovenska pre túto obnovu, lebo máme fabriky, ktoré dokážu pomôcť nielen Ukrajine, ale aj Slovensku, nielen na východnom Slovensku, ale celkové. Máme ohromné skúsenosti v strojárenskej výrobe, ale povedzme aj s odmíňovaním zaminovaných polí. Máme vynikajúce skúsenosti v strojárenskej výrobe. Ukrajina bude potrebovať obnovu infraštruktúry. Máme vagónku v Poprade, ktorá dokáže vyrábať dobré vagóny. Máme Žosku vo Zvolene, ktorá dokáže vyrábať lokomotívy. Mali by sme byť dobre pripravení, aby sme prispeli k obnove Ukrajiny, ale aj si pomohli sami sebe. Verejná mienka si ale myslí väčšinovo niečo iné. Lebo jej o tom takto nehovoríme, že to nie je len preto, že milujeme Ukrajincov, ale že to je v našom existenčnom záujme a že v konečnom dôsledku si tým môžeme pomôcť, keď budeme blízko, tak ako si pomohol Burgenland, Dolné Rakúsko, Horné Rakúsko, keď naše krajiny, Slováci, Česi, Maďari, Poliaci vstupovali do Európskej únie. Pán Kotleba, ako vidíte tieto slova? To, čo povedal pán Dzurinda, mi prípada tak, že nechajme zbombardovať Ukrajinu, aby sme na tom potom zarobili. To je presne také isté, čo sa môže hanbiť a nemal by tu ani stáť, mal by byť úplne niekde inde. Ako, citujem, povedal, že otvoril nebo pre bombardéry, aby mohli bombardovať Belehrad, kde zahynuli tisíce ľudí a 89 detí. Za to sa môžete hanbiť, za to vám srbský národ vráti jedného dňa. A na to my nikdy nezabudneme a divím sa, že môžete spávať. Takisto Ukrajina. Ukrajine ste aj s Miklošom radili tak, až tam vznikla vojna. Čiže jednoznačne my hovoríme, občan Slovenska je na prvom mieste a potom môžeme pomáhať druhým. A keď ide o to, nechcem, aby sme pomáhali Ukrajine vojensky, ale môžeme jej pomáhať humanitárne. A čo sa týka toho budúceho rozvoja Slovenska, vnímate ako tú príležitosť v spojitosti s Ukrajinou? Ukrajina je náš sused. Ak budú chcieť od nás pomôcť, OK, nehovorím nie, ale nevidím, aby sme teraz pomáhali vojensky a zaťahovali Slovensko do nejakého vojenského konfliktu, ktorý nie je náš, pretože to nie je naša vojna. Pán Dzurinda? Bombardovanie Miloševiča bola medzinárodná operácia, ktorú dodatočne pokryla rezolúcia Bezpečnostnej rady OSN, za ktorú hlasovalo aj Rusko a Čína. Prikryli to politicky preto, lebo Miloševič kinožil starcov, detí a ženy. Pán Kotleba, tým, že som sa nebál a že som to nebo otvoril, dnes môžete pokojne spávať a nemusíte sa tej ruskej čižmy obávať na Slovensku. Chcete reagovať? Áno, to sú iba tieto svoje obhajoby, pretože bombardovanie bolo bez schválenia OSN a zahynuli tam ľudia a bombardovali sa mesta, nie vojenské ciele, ale civilné ciele. Nezmysel. Dodatočne to bolo prikryté rezolúciou 1244, za ktorú hlasovalo aj Rusko. Po bombardovaní som bol pozvaný a 3 roky som robil poradcu podpredsedničke vlády Srbska až do okamihu, keď Srbsko nezačalo rokovať o svojom vstupe do Európskej únie. V Belehrade mám kopu kamarátov, vrátane najvyšších ústavných činiteľov. Pán Šimon, vy máte na kandidátke pána Macka, čo je veľký podporovateľ vojenskej podpory Ukrajine.